Zuzka, nie je ti tu nejak zima? Vieš, že aj áno? No po tomto programe ti rozhodne zima nebude, pretože následuje výrazné oteplenie. Čože? Golfský prúd nebodaj zmenil smer? No, golfský prúd zrovna nie, ale blíži sa tu k nám naša nerozlučná dvojica, ktorá je už 13 rokov v jednej lavici. A zdá sa, že sa s nimi niečo zvláštne stalo. Dobrý podvečer, vážení diváci. Príjemný podvečer, pusinky, cmuk, cmuk, cmuk. Toto je Švirko. A toto je Zajko. Dneska máte obečancičku vyhrať poriadnu kopičku. No koruniek predsa, čo ste si mysleli? Vy. Však všetci myslím na to isté ženucko. Ale nedrazí, lebo to dopadne tak ako naposledy. No dobre, tu sa mohla. No ale poďme súťažiť o 69. Aké pekné číselko, veľmi praktické. Áno, vieme svoje, takže 69 000 koruniek. Ale máme tu aj bonusové ceničky, ale to je prekvapko na neskôr. Dneska budeme hľadať slovická na tému škovická. Tak žalte svoje aparáty. Môj už je. Áno, vidím. A volajte na číselko 0969696966. Zase tie naše praktické číselka. Dobrý deň, tu je Slavka z Trenčianskych Teplíc. Zase žena. Ale z Teplíc. Aký je váš typ? Pero. Pero? Akože napísanie? Nie, bohužiaľ, tento typ však vám nevyšiel. Ty dub, jasné, že napísanie, na čo iné? Toto neuveríš. Prvý typček nevyšiel, ale skúšajte ďalej. Na prvýkrát to predsa nikdy nie je on, že? Máme tu ďalšieho volajúceho. Dúfam, že nejaký poriadny chlap. Dobrý deň, tu je Silos Bánoviec. Môj typ je guma. A typček je ešte lepší. Aký mužný hlas to bol. A typček je ešte lepší, pretože guma je veľmi dôležitá pomocka. Školská, samozrejme. Ale také slovíčko tu bohužiaľ nemáme. A súťažiaci na nešťastie padol z linky. A už nám neostal ani čas na ďalšie slovíčka. Tak to odhalíme. Bože, prestaň, čo robkáš? Myslel som slovíčka predsa. Aha, takže prvé slovíčko tu máme. Marský. Druhé slovíčko, zapaľovač. Tretie slovíčko, nôž. Štvrté slovíčko, telefón. Piaté slovíčko, tak. A posledné slovíčko, pripínačka. No čo? Tak bonusové ceničky zostali u nás v štúdiu, ale aj my ich pekne spolu využijeme. Tak príjemnú zábavu. Dovidenia, pusinky.